Čo si myslíš o natáčaní filmov o gangstroch? Natáčanie filmov o gangstroch je to určite veľmi lákavé alebo zaujímavé pre diváka. A akože mám rád také filmy, ktoré sú založené podľa skutočných udalostí o týchto gangstroch, také sa mi páčia, takže akože svojím spôsobom si to rád pozriem, je to také zaujímavé. Nebojíš sa toho, alebo nie je ti to nepríjemné, že vlastne vieš, že reálne sa takéto veci stávali a diali nejakým ľuďom? Myslím tým obetiam? Je to nepríjemné určite, ale práve to je na tomto lákavé a to zaujímavé, že si to chcem pozrieť, že by som chcel vedieť, ako to teda bolo a chcel by som vidieť ten obraz toho. A treba o tom hovoriť? Myslím si, že áno. Prečo myslíš? Pretože také veci sa kľudne môžu stať hoci kedy, môže sa to diať aj teraz a je dôležité o tom hovoriť. Myslíš, že to môže ľudí inšpirovať aj smerom k tomu robiť nejaké vylomeniny a aj naopak budem si dávať pozor, nebudem takýto zlý? Myslím si, že toto záleží od človeka, čo si z toho vezme, ako to zobere. Inšpirovať to v tom, že možno to budem chcieť robiť aj ja, alebo podobné veci to môže asi tých mladších. A dúfam, že to tak nebude, ale myslím, že tých mladších by to mohlo k tomuto inšpirovať. Máš aj nejaký obľúbený film z tejto tematiky? Mám veľmi obľúbený seriál Peaky Blinders, napríklad to je presne o týchto gangstroch, ktorí tiež reálne existovali, tento gang v Birminghame. A ako vnímate natáčanie filmov o gangstroch? Máte na to nejaký názor? Vôbec. Teraz je taký známy film, všade sa o ňom rozpráva. Myslíte si, že keď sa takto natáčajú filmy a hlavným hrdinom je niekto, nejaká záporná postava, pozeráte sa na také filmy, alebo lákalo by vás pozrieť si taký film? Mňa práve, že nie. Mňa to neláka. Asi tiež nie. Ale veľa ľudí to pozerá. Myslíte si, že to môže byť aj inšpirujúce pre niekoho? Pre niekoho áno. Pre niekoho môže byť. A v čom? V tom, že robiť dobro alebo aj možno nejaké vylomeniny? Vylomeniny. No, asi tiež aj dobro, aj. Že sa tam dá vlastne nájsť, že nesúhlasím s tým zlom. Áno. A aký taký najstrašidelnejší film ste videli? Ja si nepamätám ani. Ja neviem. Viem, že so sestrincom sme kúkali horory, ale už nie. V škole ste sa učili napríklad o knihách, ktoré napríklad popisujú nejaký mafiánsky svet alebo niečo podobné. Venovali ste sa tomu na literatúre? Nie. Ani my zatiaľ nie. Krstný otec a tak. Nič vám to nehovorí? Vôbec. Nie. Čo si myslíte o natáčaní filmoch o gangstroch? Je to také diskutabilné, lebo v podstate je to násilie, ktoré vlastne propaguje mafiánov. Nemôžeme sa na to dívať ináč, že treba ako výstraha voči takému správaniu. Všetko má dve hrany. Aj áno, aj za. A vy pozeráte také filmy? Podľa toho vlastne, ako to je robené, či to je podľa skutočnej udalosti, alebo to je čiste len nejaký výmysel, len tam nejakého Hollywoodu. Aha, a tak ktoré vás viacej zaujímajú? A čo je to fikcia? Radšej fikcia? Radšej fikcia ako realita. Prečo? Alebo to ide o životy. Takže to, čo bolo, to bolo jednoducho z reality. Čiže je to potom také ťažšie sa na to dívať. Aj ťažšie, aj psychika jedno s druhým, ale hovorím radšej komédie, ako takéto ťažké filmy. Čo si myslíš o natáčaní filmoch o gangstroch? Nemám na to názor. Žiadny. Pozerávaš také filmy? Nie. Z prostredia takéhoto, alebo kriminálky možno? Nie. Ani si nikdy nepozerala? Niekedy, hej, ale nemám na to názor, lebo to nepozerávam teraz. Poznáš niekoho, kto vyslovene si, kto obľubuje takýto žáner filmový? Určite sú takí ľudia. A ešte sa možno spýtam, že vedia takéto filmy ovplyvniť aj ich správanie ľudí? Áno, myslím si, že áno, do veľkej miery. Asi za to, aby sa natáčali, alebo radšej nejaký iný žáner, aby bol preferovaný medzi ľuďmi? Tak asi iný žáner.
Neviem, ja to veľmi nepozerám, tak ja sa k tomu neviem, ale verím tomu, že takéto filmy vedia ovplyvniť druhých ľudí vo svojom správaní. No, čo si myslíš o natáčaní filmov o gangstroch? Konkrétne myslíš Mickeyho. No napríklad to je teraz taký najnovší. Tak je to taký autobiografický film, no neviem. No. Bol som na ňom kine a mne sa pozdával. A nemyslíš, že to môže niekoho inšpirovať, treba k tomu robiť vylomeniny? Tak to by potom každý gangsterský film robil vylomeniny, inšpiroval ľudí. Takže nebudeme jeden film odsudzovať. Tak Nie, to je ako, že hovorím o všeobecne o týchto filmoch, takýchto o mafiánoch, gangstroch a tak. Neviem, myslím si, že nie, aspoň teda ja. Alebo možno naopak, že dávať si pozor na to, že nebudem robiť takéto zlé. Tak skorej, tak radšej. Čo sa ti na tomto filme najviac páčilo? Ježiš, nie, neviem. Neviem, možno tá zvedavosť ma tak natiahla. Vidíš aj na dvojku? No, určite áno. Takže pretože si zvedavý. Áno, tak. Uh-huh. Zvedavosť. Čo si myslíš obecne treba o tej dobe? Bolo to obdobím, že mali príležitosť ľudia robiť takéto veci, alebo že sa chceli takto presadiť, lebo proste boli takí? Tak štát bol oslabený v tej dobe a ľudia to využili. Ako by si sa ty k tomu postavil v tej dobe? Tá asi takisto.